Čaute ľudia, moje meno u ďalšieho videa je to video z hry Color Pin. Teraz som to povedal správne, minule som hral Pin Color, ale je to druhý part. Dúfam, že tam ten prvý bude mať nejakú popularitu, pretože to držím za sebou. A dúfam, že sa vám táto séria, možno budú aj 5 alebo 3, 4. Pozor, sme otačili sa zmeniť. Dúfam, že toto bude mať u mňa úspech na mojom kanáli a môžeme sa vrhnúť. Vidíte, už to failim, už ďalšia reklama. Ježiši Maria. Zase vám to tam šušti, ak to poznám. Skip video. Nope. Nechcem. Zlyhal si, no. No nie, viaž nezlyhal. Som sa poštral. Toto už sú tie ťažšie levely a zase je to tá hra, ktorú som hral minule, je to veľmi ťažká hra. Ale jak? Čo to bolo? Však to nie. To čo bolo? To sa nepočítá. To čo? To nie. To nie. Poď, takto. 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 Dámy a páni, my sme to dali. Ako najväčší šéfovia. Dúfam, či to sa nemí. Kamoši, tak toto nedám. Kamošky, kamoši, toto nedám. OK, aha, vidíte, jak to failim. Toto už je hardcore level. No dobre. Tak teraz už to není také ľahké, ako to bolo predtým. Vážne. To si teraz nerobím prdel z vás. Oh my god. Dneska mám na pláne prísť aspoň 3 levely. Čo vôbec dám, pretože možno ani jeden neprejdem. Sice jeden som už prešiel, takže by to mohlo byť také, že do pídhy. Poď, láska moja. Čipuk. Čipuk. Pidip. Pidu. Čo? On sa to zmenilo akorát v tej sekunde, keď som to ja tam išiel dať. No dobre, kamoši. Ježiš, som to fail. Zase nejaká reklama. Zase. Sorry. Pokiaľ to bude to asi veľa reklam, pretože toto bola druhá a toto bude aspoň 9 minútové video. Takže asi tak. Tak, počkajte, tu si musím veľmi pozorne počkať, pretože toto je veľmi zrádne. Pozrite. To bude veľmi ťažké. Tak. Nebudem tu dávať, ono ma to neosere. Bam! Nemôžem to teraz svejliť. Čakám na jednu medzerku. Ježiš! Neznášam. Dobre, toto bude asi koniec, lebo tu pukne mne tu puknú nervy. Takže asi tak, no. To bude asi tak všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak samozrejme dajte like, odber. Vidím sa u ďalšieho videa. Počkajte, ja teraz neviem ani ako to stopnúť. Ježiško Mária. Boost. Tak, OK, všetko pohodka. Co ja len dúfam.
Halo?